Takže ahojte. V prvom rade vám chceme popriať všetko dobré do nového roku a v tomto videu by som vás chcel informovať, že po novom je možné pridať už aj na telefónoch s operačným systémom Android telemetrické údaje do GoPro videa. Čiže pokiaľ vlastníte GoPro kameru, ktorá obsahuje GPS, zoznam máte u nás v článku, tak si viete krásne do videa pridať telemetrické údaje už priamo z telefónu. Možno ste to už postrehli, ak nie, tak toto video vás má o tom informovať. Táto možnosť bola dostupná zatiaľ len pre telefóny s operačným systémom iOS a po novom to už aj na Androide. Jednoducho pekne si stiahnete video do telefónu, otvoríte GoPro appku a tam si viete pekne krásne pridať rýchlosť, preťaženie. Zatiaľ som tam videl iba 3 možnosti, na iPhonech je viacej, takže možno nejaký update priniesie ďalšie možnosti. Som za to rád, lebo je to jednoduchšie. Ak editujete a pridávate obsah z mobilného telefónu, tak viete do GoPro videa pridať ďalšie veci, ktoré to video môžu trocha obohatiť. Takže to bolo len také krátke informačné video, všetko máte u nás na webe. Ja vám ďakujem za zhľadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.